Dobrý deň, milé deti. Dnešná rozprávka sa volá Ako si s malým gigantosaurom nechcel nikto hrať. Bol raz jeden malý gigantosaurus a toho rodičia poslali, aby si šiel hrať von. Ostatné dinosaury a ďalší tvorovia ho riadne nepoznali a tak sa s ním hrali na babu a hlavne na schovávačku. Gigantosauríček sa hneď ponúkol, že bude pikať. A koho našiel, toho hneď zožral. A keď našiel, a teda aj vykydlel posledného, tak hneď volal: Kde ste kto? Čo budeme hrať teraz? Tu vidíme, ako žerie posledného spoluhráča. Alebo mi nejdú kresliť nohy, tak tam stojí za tým balvaňom. No, tak nákomu nedošlo, že sa asi nikto neozve, keď všetkých zožral. Každopádne ho to celé dosť dopálilo, že zareval na celé kolo: Vy ste blbí, nikto sa so mnou nechce hrať. A to je, milé deti, konec rozprávky. A pretože to bola krátka rozprávka, ešte si povieme krásnu jarnú básničku. Sneženka nie je bledule, tak nie je z jej cibule, nech nebolí ťa kebule, nálada bude na nule. A to je, milé deti, pre dnešek všetko. Nezabudnite dať odber, like a zvonček. A tu vidíte aj komiks, zo ktorého sme sa inšpirovali. Dovidenia.